Takže čaute, to je Dominaty video. Som tu aj so super Cheese Maxi Barkou. Takže ideme na nejaké... Počkaj, prečo mám vypnutý zvuk? Lebo tu... Asi sme mali byť to dostať. Vypoď sa na video. Toto video nám to bude trošku lagovať. Pripojil si sa. To si sa ani nepripojil. Pripojil, to neseká. Nejdeme radšej naspäť. Čakajte, stop, to. Či dám na chvíľu. Tu sú 4. No, tak už sme tu. Hej. No, tuto nám to aspoň neseká. Máme pečiarok. Hej, mi to laguje. Normálne mi to laguje. No, tak trošku nám to laguje. Ale že, no dobre, mohli by sme to tam. Už to každý bude chodiť. Pripoj sa na mňa. Konečne. Červený tým. Magička. Červený. Počkaj. Počkaj. Počkaj, ja som mám dať diameč. Tak snaď na to bio 2. Edit boot. Power sword. No, snaď na to bio 2. Ježiš. Som zabudol zasa, že koľko mám coinov. Lebo bola tu coin party a tu bolo asi vyhodené 4 staky coinov, neviem koľko tu bolo. Či 5, bolo tu 6 stakov vyhodených. 5 som zobral a jeden si zobral ten, čo tu dal tu coin party mobu. A ja som červený. Je s nami nejaká legenda. A nejaké ultra. Či nemám palmičku. Hej, všetci máme z našeho týmu diameče okrem toho Madagina. Tí dvaja asasinovia majú tiež diameč. Ale že... Idem pod centrálu pre mňa. Ja. Zega. To čo bolo on mal stále? Dobre. Lebo vieš, ono to tu vypisuje, aj tie raketky strieľajú a vieš to, koľko máme FPS toho? Neviem, ale 80. Pozor, za vami je Hači. Lagi. Jaj, to má šťastia. Na to... Ty vole, ten náš ma strieľa do neho, ten nemá rozumu. Že mne tu tak síka. Nespal som na menu. Prečo musím tie blbé raketky? Raketky lagujú sa. Od čo bude? Ešte Bolt House nie je obsadený. To si jen také dobrá čest. Rýchlo do Bolt Houseu, nie je obsadené. Modrý sú už robili. Ale že oni nič nemajú obsadené. A však si mohli Bolt House, však to je hneď pri nich. Ale oni sú vlastne čo? Slepý.
Nie. Ale bás nám obsadili. Už začali. Konečne sa spamätám. Konečne. Ale že, keď to bolo nuda. Predtým to bola totálna nuda a teraz už konečne niečo robia. Jeden bás. Tam. Jeden bás. Ježiš, jak mi to sekalo. Centrála. Wow! To som zabil z Inferno. Máme barn. Pomoc. Ups. Ja som ho vypálil. A rýchlo pre barn. Oh. Power sword. Au. No ale to čo je? Ale stále mi ona. Máš stále šťast, že ona zabil vtedy, keď mi málo healku. To si dal poviem. Centrála. Dá sa si dajú. Boat house. To bolo naše. Ide pre Emerald, ty chod na boat Ja house. som išiel pre Emerald. Ja idem ale pre tento. Hop. Teraz ja ti tam. To čo bolo? Čo? To sa nestalo. To je také divné, že to ti niečo spraví a ono ťa to ešte zabíja stále. To je také divné. Ale že... No super, na boat house dvaja diači. Čauko. Central, má. Celé hodiny. Boat house. Centrál. Centrálku obsadili. Obsadil boat house. Boat house. Takže keď tam bol... Keby tu bola loďka, tak ho tento. Idem preč. Ja zvám sa zaskočil. Ja vzdeješ bol mám. Že tam boli dvaja diači a laguje mi to. Hop. Ale jasné. Nie. Choď preč. Ty kaktus. Oj. To nie je sranda, všetko sme obsadili. Ale že hneď vyhráme. Ty vole, ten náš asasín vie byť neviditeľný. Kto vidí asasínia? Hlavne to je dobré, že sa... Neviem, sa zabijam po neho. Poďte do ich spawnu. Zlý tým, my sme zlí. Poď zasa do červený. Červený. No, sedí. Ja som level 13. Yes. Šrot. No, ty to hráš. Stále. To určite. Som tu hrála, tak to natáčam asi. Vonku vyčítam. Jaj. Ešte sme sa začali.
postaviť hviezve tu. Prepačte, Superman si mi ešte preč. Nech si hneď príde späť. Zatiaľ ja budem natáčať. Ale Superman si sa nebude hýbať. Už. No, už som tu konečne. Tu máme len 50. Tak to sem prídem a hneď prehrávame. Prečo? Lebo prehrávam, nie? Nie. Haha. Ďakujem, že som Rýchlo obsaď kesl. Ups, ja som sa vypadol. Kesl. Halus. Tako. Kesl. Počkajte chvíľu. Mama. Či nie, počkaj na to, keď sa niečo pozrieť. Dom mi obsať. Haha. Kesl. Choď obsadiť Forest. Ale to čo je za chvíľa? Nás môžeme zabiť. Rocky Peak. No to zabil si nás. No ale začíname vyhrávať. Ale čo je to tak? No to zabil. To je si viac vyhrávať. Rocky Peak. Bumbác. Kastle sa obsadujú. Pochoď obsadiť. No ja sám akože fakt. Ja idem s tebou. Jasné, že 4, tak som si mohli iný. Ale my dvaja. Majú ruky. Dobre bylo. Ups, to nášho náhodou potkal. Na tom domu. Dobrý si. Hej, poď! Čakajte chvíľu. Zabili ma. Nezabili. Obsadil stred. Idem to obsadiť. Poďme. Ja idem Forest. Ty si choď ten Kesl. Ten, čo je ten Dandelion vo heke. Počkaj, kde je Forest? Zlá strana. Dobre, že som vstade. Forest. Pozor, ide k vám diač. Som išiel na Forest. Prečo?
to asi budeme musieť ukončiť. Takže uvidíme sa v ďalšej časti. Takže čaute. Čaute.